Čau, ja som Jurky, vítam vás z nového videa. Dneska budem predpovedať Euro 2024, ktoré sa bude hrať v Nemecku. Tak, poďme na to. A ešte chcem povedať, je to môj názor, takže ak si vy myslíte, že to bude nejaký iný výsledok, tak no tak. A poďme na to. Skupina A, tak tam to je asi jasné, Nemecko. Potom tam, no, takéto tam je Maďarsko, Švajčiarsko, Škótsko. By som dala asi takto. Švajčiarsko druhé, Maďarsko tretie a Škótsko posledné. No a teraz skupina B. Asi najťažšia skupina na týchto majstrovstvách Európy. No, tak prvé miesto asi Španielsko, potom Chorváti by mohli na druhom, Taliansko tretie a Albánsko štvrté, potom skupina C, no to je jasné, Anglicko prvé, potom Dánsko druhé, Srbsko tretie a Slovensko štvrté. Teraz skupina D, na prvom mieste bude Francúzsko, potom druhé Holandsko, Poľsko a Rakúsko, tretie Rakúsko a štvrté Poľsko, potom skupina E, no kde môžete vidieť aj Slovensko a podľa mňa Belgicko prvé a Slovensko druhé, Ukrajina tretia, Rumunsko štvrté. Mohlo by tak byť. A skupina F, prvé Portugalsko, Česko by mohlo byť druhé a potom to bude a Gruzínsko. Gruzínsko podľa mňa prekvapí a bude tretie. Third place ranking, tie krajiny, ktoré sa umiestnili na treťom mieste. Prvé bude Taliansko, potom druhé by mohlo byť Maďarsko a Ukrajina a ešte štvrtý Rakúsko, Srbsko a Gruzínsko posledné. 8 finálové zápasy. Tuto postupí Nemecko, potom toto bude ťažký zápas, vyrovnaný, ale verím s Chorvátom. Potom to je Španielsko, Anglicko, Rakúsko, to bude Anglicko, Portugalsko, Maďarsko, to bude Portugalsko a Holandsko, Slovensko. No, Holandsko. Sorry, ale musím. Potom zápas ďalší, Belgicko, Taliansko. To podľa mňa zaberú Belgicko. A posledný zápas v 8 finále Francúzsko. Sorry Česi, ale podľa mňa Francúzsko postupí. Štvrťfinále, toto už sú ťažšie zápasy. Podľa mňa postupí Španielsko, tuto Portugalsko by mohlo a tuto bude Francúzsko. A posledný zápas Anglicko, Chorvátsko. To bude asi Anglicko. Semifinále Španielsko, Portugalsko. Španielsko
A toto bude, fúha, toto je ťažký zápas. Anglicko. A v finále vyhrá Anglicko. Tak vidíte, 22% ľudí si myslia, že Anglicko vyhrá tieto majstrovstvá Európy.